Díky. To najlepšie nakoniec. Už máte toho dneska asi dosť, že? Ja sľubujem, že viac ako hodinu a pol nebudem hovoriť. A potom som sa dozvedel, že ešte budem robiť aj tombolu, čiže dávajte pozor. No super, takže ešte predtým, jak to zapneme, to je ono, no. Super, takže ja som Alan, a pracujem ako copywriter a digitálny stratég v Triade. Ešte pred 2 rokmi som tuto sedel v týchto laviciach, vyzeralo to trošku inač. No a dneska vám niečo poviem o Facebooku a teda o konferencii F8 alebo FATE, kde sme boli v San Francisku s mojím kolegom. Je to vlastne najväčšia konferencia Facebooku, každý rok sa to deje a v podstate tam sa robí nejaké strategické vízie toho celého Facebooku do budúcna. A teraz toto funguje ako bomba. Dobre, takže dneska si povieme niečo, ako vníma Facebook Triad, potom si povieme, aké má miesto Facebook online a potom vám teda poviem tie všetky šupy na E8. Dobre, Triad na Facebooku. Pre Triad je Facebook veľmi dôležitý. Ono v podstate ešte keď tie všetky firmy úplne kašľali na Facebook, tak by sme tam videli strašne veľký potenciál. A začali sme tam robiť ešte pred všetkými a preto dneska už spravujeme 47 značiek na Facebooku a máme 84 social media kanálov. Do tých kanálov patria aj nejaké Instagramy a máme 60 Facebook stránok. Jasné, že sú tam aj nejaké Twitter, LinkedIny. Ten Twitter a LinkedIn je taký, že taký trošku nevďačný, lebo keď človek do toho dáva veľa času, tak akože moc ľudí na Slovensku tam nie je. Je niekto na Twitteri alebo taký, že aktívny? Za 5, to je v pohode. No dobre, takže máme dokopy viac ako 2 180 000 fanúšikov a followerov pod správou. To je populácia Bratislavy, Prahy alebo polky Budapešte. Kľudne môžete ochkať alebo niečo, nemusíte. A teda je to, že máme 16 in-house social media špecialistov. To nie je možno trošku aktuálne, je ich asi trošku viac už teraz. No, 13 zemí spravujeme a máme viac ako 600 postov mesačne, čo je celkom dosť. No a už máme teraz 2 in-house produkčné týmy, pretože jasné, že stokové fotky a takéto veci, to sú umelé veci, takže tomu sa snažíme vyhnúť. To znamená, že pokiaľ chceme nejaké fotky alebo nejaké videá, tak sa to snažíme natočiť. A preto už máme aj in-house produkčné týmy, aby nás to stalo trošku menej peňazí. No a potom v Zoomsphere, ktorý je taký nástroj, ktorý najviac asi používame, okrem nášho vlastného nástroju, tak tam spravujeme nejakých 15 značiek. Je to vlastne analytický nástroj. A to Contentino, to si určite kúknite, ak niekto spravuje nejaké Facebooky, tak to je náš tool a on je v podstate to je taký publisher. Fajnový. Dobre, čo sa stalo? No dobre, super. Ideme na jednu takú kejsku. Táto kejska je od našich kolegov z Čiech, lebo sme aj v Prahe. Bolo to minulý rok na majstrovstvá sveta v hokeji. V podstate Plzeň, Pilsner Urquell nebol priamým sponzorom, pretože nebolo vidno vôbec na tom šampionáte a teraz sa rozmýšľali, že či budú robiť nejaké TV spoty alebo teda pôjdu vo veľkom skúsiť Facebook. Nejakým spôsobom sme ich presvedčili, že pôjdu do Facebooku, čo je super. A teda poďme na to, že ako to vyzeralo. Je to hlasnejšie? Kromě šampionátu v České republice před námi stála velká výzva. Viditelný Pilsner Urquell jako hrdého sponzora českých hokejistů na přeplněném mediálním trhu. A to bez přístupu na samotný šampionát. Abychom vybrali a pozornost jinými značkami, změnili jsme dvoutýdenní turnaj na dvouměsíční podporu našeho hokejového týmu přes sociální média.
Náš přístup přinesl výsledky. Dostávali jsme 50% celé české populace na Facebooku s rozpočtem, který obyčejně stačí na odvysílání jediné televizní reklamy. Naše příspěvky získaly 217 000 lajků, komentářů a sdílení. Naše hokejová videa znamenala více než milion zhlédnutí jen na Facebooku. Kampaň Chceme zlato posílila značku Pilsner Urquell jako partnera českého hokejového týmu. Povědomí o značce stouplo o 6%. Brand consideration pak dokonce o 14%. Hashtag Chceme zlato se stal jedním z nejsilnějších hashtagů šampionátu a sjednotil naše fanoušky. No, takže si videli, ono v podstate o čo vyšlo je, že najprv sme týzovali ľudí predtým, že je šampionát, poďme strašne oslavovať a poďme fandiť. A potom sme boli reakční, to znamená, že tá reaktivita bola, že jednoducho, keď sa niečo vyhralo, tak v tej sekunde sme s tým išli von. Dali sme do toho boost, za ktoré by si človek mohol kúpiť malé auto. A proste boli sme takí, že jednoducho tí ľudia nečakali na to, že do pol hodiny teraz tie značky pôjdu a budú vyrábať tie strašné posty, ale my sme tam boli úplne v momente. Čo to spravilo? Videli si to tam, hej, to znamená, že televízne kampane sú najlepšie asi v drivovaní awarenessu. To znamená, že tam sme, nepredbehli sme jasne, že TV spoty, ale dosiahli sme 6% nárast, to znamená, že to je veľmi porovnateľné s televíznym spotom. Consumption, len tento online urobil 7%, to znamená, že pri tom objeme, ktorý sa konzumuje toho piva samotného, 7% je úplná bomba. A urobili sme 14% nárast brand consideration, ktorý je v podstate aj o 14% vyšší ako tie televízne spoty. A tu máte ešte čísla, ktoré možno vám nič nepovedia, možno hej. A poďme ďalej. No a poďme teraz na to Evo 8. A začneme Messengerom. Určite poznáte Messenger, určite ste tam úplne akože aktívni, pravdepodobne, že? No, je to najrýchlejšia rastúca aplikácia v USA za rok 2015. Teraz má 900 miliónov userov z celého sveta. A ešte, aby sme to trošku na vás budem hádzať teraz čísla, tak denne sa pošle 20 miliard SMS-iek na celom svete. To nie je ani nejako limitované, ale až 60 miliard správ cez Messenger. To znamená, že len ten Messenger robí trojnásobok komunikácie týchto správ. Teraz si pozrieme také krátke video, kde budete vidieť aj nejaké pripravované zmeny. Je to strašne srdcervúce. Kúkajte. To stačí asi. Poď. Dobre, neviem, či ste si všimli, ale boli tam nejaké zmeny. To znamená, že oni v tom Messengeri len nečetovali, ale robili tam seriózne nejaké také aktivitky. Tieto aktivitky, čo tam robili, sa nazývajú Messenger bots. A je to taký prechod k takej automatizácii úplne všetkých procesov. Lebo akože Mark a Facebook, jeho vízia je, že automatizácia je úplne akože budúcnosť. To znamená, že chceme si objednať kvety, chceme zavolať taxík, chceme si kúpiť letenku, chceme si začekinovať, nemusíme ísť vôbec nikde inde, nemusíme nikam volať, stačí otvoríme Messenger a tam si to vyklikáme. Ono v podstate, ono to neznie až tak strašne fasa, dokým si neuvedomíme, že to robia všetko boti. To znamená, že tam nesedí niekto a neodpisuje na tie všetky veci, ktoré my sa chceme spýtať, ale jednoducho ten systém to robí sám. Čo je na tomto ešte sranda, že toto APIčko týchto botov je open source, ako skoro všetko, čo oni robia. To znamená, že úplne každý si môže teraz vyskúšať, môže ísť na ten Facebook, môže vyskúšať si naprogramovať toho bota, aby sa nejakým spôsobom správal. No, tuto je to, akože v skrátkosti, ako to funguje, to znamená, že napríklad CNN, tuto vyslovene v Messengeri si hľadám nejaké správy, a ono to nejako reaguje. A aby to nebolo len také, tak poďme si to vyskúšať. Máte asi telefóny, že?
tuto máte pripojenie, takže skúste si zadať do prehliadača, neviem, či používate Safari, Opera, Chrome, skúste si napísať m.me/CNN napríklad. Keď sa vás to spýta, že či to otvoriť vo Facebooku alebo v Messengeri, tak v Messengeri, lebo vo Facebooku to nebude fungovať. Alebo si môžete aj ten Wall Street Journal otvoriť, to je v podstate jedno. No a keď to budete mať otvorené, tak tam napíšte hociakú somarinu, hello alebo hi. A ono to začne už na vás reagovať. Má to už niekto otvorené? Už? Je to sranda? No, môžete tam teraz napríklad napísať, že headlines. A keď napíšete, že headlines do toho, tak ono vyberie tie najväčšie titulky a tie vám začne ukazovať v nejakom karuseli. Už niekto vyskúšal? Bomba. Dobre. No, to znamená, že ono to funguje, toto sú úplne začiatky, takže že oni toto len skúšajú, jasné, že to má strašne veľa bugov, jasné, že keď sa tam začne písať niečo po slovensky, tak vám nebude nič rozumieť. Doma si kľudne zoberte 15 minút a vyskúšajte, ktoré fungujú, ktoré nefungujú. No a toto je budúcnosť akože pre všetko, to znamená, že Uber, aby som nemusel volať nejakému človeku, si to ani teraz nemusím, alebo objednať kvety, nemusím nikomu volať, stačí to napísať do Messengeru a hotová. Dobre, ďalším veľkým topikom bola virtuálna realita. Takže virtuálna realita, ono sa to strašne rýchlo mení, hej, a oni v tomto vidia tú budúcnosť nejakej spoločenskej platformy, hej, to znamená, že prichádzame z nejakého sveta Facebooku, čo je v podstate len nejaká sieť, nejaká stránka, do virtuálnej reality. To znamená, že vidíme, že tie naše spomienky, ktoré sme mali, začínali nejakým textom, potom boli fotky, potom boli videá a nakoniec sa mi to nespustí. A nakoniec nejaká virtuálna realita. To znamená, že nejaké video, ktoré ja sa do toho viem dostať, viem sa otáčať, viem jednoducho, keby som tam sedel. To znamená, že pre nich je to fakt, že tá najspoločenskejšia platforma. No a mám tu jedno také video, ktoré je dosť dlhé a je to v podstate taká ukážka, ako by táto platforma fungovala. Nepustíme si celé to video a to, čo on teraz hovorí, je vôbec úplne nepodstatné, takže nebojte sa nič. No a dáme si iba ukážku, že ako si oni predstavujú, že by to fungovalo. Hej. Toto je vlastne CTO Facebooku, Chief Technology Officer. A ten si dáva na seba Oculus Touch, to sú tie veci. No a toto je jeho kolega a on je v Facebook Headquarters a takto akože spolu komunikujú, hej. Moc nepočujete, že? No a... No, dá sa to ešte? To je v pohode. Dobre, o čo ide? Ono ide, že tie globy, čo on mu hodil, tak to sú v podstate iba nejaké hyperlinky na 360 stupňové fotky. A teraz oni tam sa chodia v Londýne, neviem kde. A ja už to prepnem, aby sme nestracali úplne čas. Ono to skončí všetko tým, že oni si pred tým show robia selfie vo virtuálnej realite a dávajú si tam veci. Proste úplne bizarné, hej. Ale v podstate to je pre nich tá budúcnosť, že oni sú na úplne opačných miestach, hej, 50 mil od seba, ale vedeli sa takto spojiť a vedeli si urobiť akože selfie, úplne virtuálne selfie z Londýna, ktorý je úplne niekde inde. Ono to znie tak divne, hej, keby ste tam boli, tak by sa vám to viacej páčilo. No teraz nesúďte. No a ideme na live video.
Video už vieme, že je král obsahu. Toto už je cez rok stará vec, to znamená, že jednoducho, keď chcete drivovať nejaký engagement alebo takto, keď chcete, aby tí ľudia žrali váš obsah, tak musíte robiť na social media veciach video, lebo video je fajn. Pri videu nikto nič nemusí robiť, treba to pozerať, najlepšie, keď to nemá ani žiadny zvuk. No a tak sa odhaduje, že 70% všetkého mobilného trafiku do roku 2021 bude vlastne pozeranie videa. Len za posledné 4 roky sa čas strávený pozeraním videa strojnásobil. Som prečítal. No ale je čas sa posunúť ďalej. No a čas sa posunúť ďalej, tak to vlastne vidí Facebook v live videách. Toto je dobré. Sekundu, možno vám to viem pustiť inak. No tak si to nekúkneme. Dobre. Ide o to, že tam bol len Vin Diesel z live videa a tak. To je aj tak som akože chcel hovoriť pri tom, takže to je jedno. Bol tam na chvíľku. Ešte raz si ho pozrieme. No super. Takže ide o to, že live video a live prenosy hodnotí Facebook ako viacej také autentické. To znamená, že my tam nemáme nič pripravené, nemáme nejaký pripravený scenár, síce aj máme, ale potom akože ono v podstate by to malo byť takže ten človek tam nejakým spôsobom robí to, čo by na nejakom pripravovanom videu nerobil, lebo tam nemá double takey, hej, to znamená, že keď sa niečo nepodarí, tak sa to nepodarilo a treba ísť ďalej. No a pretože pôsobia veľmi prirodzene, tak oni zaznamenávajú až 10-násobný engagement. Neviem to posúdiť, je to trošku prehnané číslo. My sme urobili jeden live prenos z tej konferencie F8. Ja som celý čas držal ten telefón naopak, to znamená, že to bolo také pokrivené, tak človek sa do toho dostane. No a samozrejme, že aj na toto máme Open API, to znamená, že keby ste vyslovene mali nejakého drona, ktorý chcete naprogramovať na to, aby bol nejakým spôsobom prepojený s live videom na Facebooku, tak Facebook to úplne zadarmo dáva každému duplejna. No a pri týchto live videách, ono sa to zdá, že live prenosy, že super, a teraz čo s tým? Ono netreba zaspať, treba rozmýšľať. Jediná prekážka v tomto, ako to využiť, je ľudská kreativita, čo znie ako strašné klišé, ale bohužiaľ je to trošku pravda. No a to znamená, že nejde len o nejaký nudný unpacking, live unpacking, ale môžeme urobiť aj niečo také strašne fajn, ako teraz urobil BuzzFeed. BuzzFeed urobil Melon. Niekto počul o Melone? No asi nie. Dobre, takže Melon bol taký live prenos, kde v podstate dvaja BuzzFeed zamestnanci dávali gumičky na obyčajný melón červený. A oni ich dávali akože toľko tých gumičiek, že ich nejakým cieľom bolo, aby ten melón praskol. Ono aj ten melón potom nakoniec praskol. No, ale tým, že tých gumičiek tam boli 10 000, hej, tak ono postupne sa začalo táto správa, že takéto nejaké video sa začala šíriť. Absolútne nikto v triade nepracoval, lebo všetci pozerali Melon. Malo to viac ako 800 000 live obecenstva a samozrejme, že tie live videa potom ostanú na tej stránke, čiže dokopy mali viac ako 10 miliónov videní. Viac ako 315 000 unikátov komentovalo na to video. To znamená, že nie 315 000 komentárov, ale unikátov. Hej? To znamená, že šialené čísla, hej? A jasne, že Watermelon trendoval na Twitteri a začali sa tieto memes, tieto vtipné obrázky. Jednoducho, už sa to zapísalo do takej histórie. No a toto je presne to, že nikoho by nenapadlo, že takáto nejaká vec môže zaujať ľudí, ale zaujala. A tým, že BuzzFeed je taká stránka, akým je, tak to vychytali. No a posledná taká veľká vec je Facebook sign-up.
Facebook sign-up možno využívate aj vy, ale pri aplikáciách a pri registráciách je to najvyužívanejší sign-up, ktorý na svete existuje. On zvyšuje, to už vieme aj my z našich aplikácií, že on zvyšuje výrazne tú konverziu. Ľuďom sa nechce vypisovať meno, e-mail, telefónne číslo, ja neviem, aké veci všetky potrebujeme. Chceme to robiť jedným klikom a Facebook to robí úplne fajnovo. Ale že čo s ľuďmi, ktorí nemajú Facebook účet, no. Keď nemajú Facebook účet, tak oni vymysleli takýto fajnový account kit, ktorý v podstate funguje úplne jednoducho. To znamená, že namiesto nejakého Facebook loginu, to sa tam zaregistrujete na základe e-mailu alebo telefónneho čísla. Tiež to neznie nejako strašne groundbreaking, ale je to v podstate novinka, ešte nikto to nerobí. A v tých krajinách, kde to začali testovať, tak zaznamenali až 43% nárast registrácií, čo požehnanie. No a je to dostupné až 40 jazykov zatiaľ. Ja si myslím, že toto je jedna z tých vecí, ktoré najrýchlejšie pôjde von. Takže na toto sa asi môžeme čo najrýchlejšie tešiť. Ale aj tak predpokladám, že všetci máme toto Facebooky, čiže tak. No a potom strašne veľa veľkých vecí, nemám už moc času. To znamená, že Facebook umelá inteligencia je v podstate aj súčasťou tých messenger botov, ale oni tam chcú ísť úplne niekde inde, napríklad chcú sprístupniť ľuďom ten Facebook aj pre nevidiacich alebo nepočujúcich, to znamená, že ono v podstate sa snaží rozoznať, čo je na obrázku a potom to vyslovene, že opisuje ten Facebook. Tieto všetky API sú otvorené, to znamená, že keby chcela nejaká veľká spoločnosť alebo Google alebo niekto sa do toho kašľa, do toho AIčka a trošku to zlepšovať, tak je v podstate sprístupnené. To boli veľmi zaujímavé veci, len toto si myslím, že to je taký 10-ročný horizont. Takže toto nie je vec, že by išlo len teraz. Instant Articles, to už je teraz sprístupnené. V podstate to je nejaká publikačný nástroj. Ja si myslím, že toto bude mať celkom deštrukčný niečo na niečo. Dobre, no. A oni tam sľubujú také, že loading je 10 krát rýchlejší a dočítanie je 20% väčšie a šanca na prečítanie je 70% vyššia. Ja si myslím, že také nejaké denníky, ktoré nie sú veľmi navštevované, tak ono ich to trošku vytlačí, lebo v podstate toto nemôže byť spoplatnené, toto musí byť prístupné každému a keď niekto tam nebude aktívny, tak si myslím, že to bude mať deštrukčné následky. To bolo ono. No a videoprofilovky, to tiež už niekto to už môže mať. Tieto videoprofilovky aj dali dokopy s nejakými aplikáciami, ktoré používame, ako je Masquerade alebo Vine, alebo takto, že v podstate vy nemusíte vôbec ani opúšťať tú aplikáciu, vy si tam natočíte nejaké video a rovno z tej apky si to uploadnete ako profilovku. Toto je veľmi kozmetická úprava. Hovorí sa o tom, že to video vie lepšie zachytiť tú emóciu toho človeka, tak ja si myslím, že neviem, či tu má niekto videoprofilovku z vás už. Super, aspoň. Dobre, no a connectivity to bola vec asi, o ktorej by som mohol nadlhšie hovoriť, pretože sa ma tak dotkla, je to také spoločenské posolstvo. Hovorilo sa o tom, že aj keď je rok 2016, tak 4 miliardy ľudí ešte nie sú pripojené na internet, tak Facebook si zobral túto ťarchu na plecia a chce vlastne pripojiť úplne všetkých. No, chcú to robiť takými drónmi, ktoré majú rozpätie krídel, jak 787. To znamená, že neviem koľko metrov veľa, ktoré budú vlastne lietať a oni vysielajú Wi-Fi signál pod seba, potom nejaké satelity, malé krabičky. Vlastne všetky tieto testy sa tento rok uskutočnia v San Jose a ak to pôjde dobre, tak v podstate oni týmto spôsobom chcú pripojiť celý svet. Mali aj nejaké testy v Indii, lenže v Indii sa to dialo tak, že ľudia, ktorí aj mali peniaze na ten internet, tak si ho prestali predplácať a využívali potom ten lacný internet, lebo však ľudská chamtivosť nemá hraníc. To je všetko.